Chcete plné košíky sladkých a obrovských čučoriedok priamo z vašej záhrady? Možno si myslíte, že je to veľmi náročné, alebo že vaša pôda na to jednoducho nie je vhodná. Mnoho ľudí kupuje drahé čučoriedky v obchode, pretože uverili jednému veľkému mýtu. Myslia si, že pestovanie čučoriedok je len pre vyvolených expertov s dokonalou záhradou. Ale čo ak vám poviem, že to vôbec nie je pravda? V dnešnom videu vám ukážem, že úspech sa skrýva v jednom jedinom, ale absolútne kľúčovom kroku. V správnej výsadbe. Ak urobíte tento prvý krok správne, čučoriedky sa vám odvďačia takou obrovskou úrodou, že ju nebudete stíhať jesť. Odhalíme si nečakané tajomstvá, prečo bežné postupy zlyhávajú a ukážeme si zaručenú metódu. Tak schválne, napíšte mi hneď teraz do komentárov. Myslíte si, že čučoriedky prežijú v bežnej záhradnej zemi? Zostaňte so mnou a dozviete sa šokujúcu pravdu. Aby sme pochopili, čo naša rastlina naozaj potrebuje, musíme sa na chvíľu vrátiť v čase a pozrieť sa na jej pôvod. Kanadská čučoriedka, ktorú tak radi pestujeme, pochádza zo severoamerických rašelinísk a borovicových lesov. Tam rastie v prostredí, ktoré je úplne iné, než aké máme v našich bežných záhradách. Predstavte si vlhkú, mimoriadne kyslú a prevzdušnenú pôdu, plnú rozkladajúceho sa ihličia a machu. Tieto rastliny sa počas tisícročí vyvinuli tak, že bez tohto špecifického prostredia nedokážu prijímať živiny. Nemajú totiž na koreňoch jemné vlásky, ako väčšina našich rastlín. Preto, ak sa snažíme prinútiť čučoriedku rásť v tvrdej európskej hline, je to ako by sme nútili polárneho medveďa žiť na púšti. Jednoducho to nebude fungovať. Našou úlohou pri sadení nie je len vykopať jamu. Našou úlohou je vytvoriť pre ňu malý kúsok kanadského lesa priamo u vás doma. Takže poďme pekne od začiatku. Prvým krokom pre bohatú úrodu čučoriedok je samotný výber správnych sadeníc. Tu robí mnoho ľudí prvú a často fatálnu chybu. Prídu do záhradníctva, uvidia pekný kríček s lístkami, kúpia jeden kus a idú domov. Ale pozor, toto je obrovský mýtus, že vám jeden krík prinesie koše ovocia. Čučoriedky sú síce čiastočne samoopelivé, ale ak chcete naozaj bohatú a kvalitnú úrodu, potrebujete tzv. Krížové opelenie. Čo to znamená v praxi? Znamená to, že musíte zasadiť aspoň 2, ale ideálne 3 rôzne odrody čučoriedok blízko seba. Predstavte si to ako dobrý tím, kde sa rastliny navzájom podporujú. Ak zasadíte napríklad jednu skorú odrodu, jednu stredne skorú a jednu neskorú, nielenže zabezpečíte dokonalé opelenie ich kvetov vďaka včelám a čmeliakom, ale zároveň si predložíte obdobie zberu úrody. Namiesto 2 týždňov budete mať čerstvé ovocie aj 2 alebo 3 mesiace v kuse. Takže nikdy nekupujte len jeden osamotený krík. Vždy kupujte dvojice alebo trojice rôznych odrôd. Keď už máme vybraté tie správne odrody, musíme im nájsť to najlepšie možné miesto v našej záhrade. A tu prichádza na rad ďalší veľmi častý omyl. Keďže sme si povedali, že čučoriedky pochádzajú z lesov, veľa ľudí si myslí, že by mali byť zasadené niekde v hlbokom tieni pod stromami. To je ale veľká chyba pre tie odrody, ktoré chceme pestovať pre bohatú úrodu. Pravda je taká, že kanadské čučoriedky milujú slnko. Ak chcete, aby mali plody tú správnu veľkosť, aby boli neuveriteľne sladké a aby vôbec dozreli, potrebujete pre ne nájsť slnečné stanovisko. Ideálne je také miesto, kde svieti slnko aspoň 8 hodín denne. Predstavte si slnečné lúče ako priamu energiu, ktorá sa ukladá do každého jedného bobuľového plodu a mení ho na sladkú pochúťku. Samozrejme, znesú aj polotieň, ale pripravte sa na to, že úroda bude podstatne menšia a plody môžu byť o niečo kyslejšie. Vyberte teda slnečné miesto, vyhýbajte sa tmavým kútom a vaša rastlina sa vám poďakuje obrovským množstvom kvetov. Ďalším veľmi dôležitým faktorom pri výbere miesta je ochrana pred silným vetrom. Možno si hovoríte, že vietor predsa rastlinám nevadí, ale pri čučoriedkach je to trochu zložitejšie.
Majú totiž pomerne krehké konáre, najmä keď sú plne naložené ťažkými a šťavnatými plodmi. Predstavte si silnú letnú búrku, ktorá by takýto naložený konár mohla ľahko zlomiť. Okrem toho, silný a studený jarný vietor môže vysušiť jemné kvety alebo odfúknuť opeľovačov, čo by znamenalo katastrofu pre vašu budúcu úrodu. Preto je ideálne, ak kríky vysadíte na miesto, ktoré je chránené napríklad plotom, stenou domu alebo inou výsadbou. Zároveň však dajte pozor, aby táto ochrana nevrhala na čučoriedky príliš veľký tieň. Vietor môže tiež zbytočne rýchlo vysušovať povrch pôdy a my vieme, že čučoriedky potrebujú stálu vlhkosť. Nájdite teda vo vašej záhrade takéto útulné, slnečné, ale pred prudkým vetrom chránené zátišie. Teraz sa dostávame k tomu absolútne najdôležitejšiemu bodu celého videa. K tajomstvu, na ktorom stojí a padá celý úspech pestovania. Je to kyslosť pôdy, alebo inak povedané, hodnota pH. Zabudnite na všetko, čo viete o sadení bežnej zeleniny. Čučoriedky potrebujú extrémne kyslú pôdu s hodnotou pH medzi 3,5 až 5. Pre lepšiu predstavu, bežná záhradná zemina má zvyčajne pH okolo 6 až 7. Ak zasadíte čučoriedku do takejto bežnej zeme, stane sa jedna veľmi smutná vec. Rastlina jednoducho nedokáže z pôdy prijať železo ani iné živiny, aj keby ste ju hnojili každý deň. Jej listy postupne zožltnú, začne chradnúť, prestane rásť a nakoniec pomaly odumrie. Toto je ten moment, keď si mnohí ľudia povedia, že čučoriedky sa u nich pestovať nedajú. Mýtus o tom, že stačí pridať trochu hnojiva a ono to nejako pôjde, je najväčším zabijakom týchto krásnych rastlín. Kyslé prostredie je základný stavebný kameň a bez neho to nepôjde. Ako ale zistíte, akú máte v záhrade pôdu? Nemusíte byť chemik a nepotrebujete ani žiadne drahé laboratórne vybavenie. Najlepšie urobíte, ak si pred sadením zistíte stav vašej pôdy pomocou jednoduchého domáceho testu. V každom dobrom záhradníctve si môžete za pár eur kúpiť lakmusové papieriky alebo jednoduchý pôdny tester. Vezmete trochu hliny z miesta, kde chcete sadiť, zmiešate ju s destilovanou vodou a priložíte papierik. Predstavte si to ako lakmusový test, ktorý vám okamžite ukáže pravdu farbou. Ak vám vyjde číslo okolo 7, viete, že musíte radikálne zasiahnuť. Úprimne, na Slovensku a v okolitých krajinách má 95% záhrad pôdu, ktorá je pre čučoriedky absolútne nevhodná. Preto sa profesionálni pestovatelia už ani nespoliehajú na pôvodnú zeminu, ale vždy si vytvárajú svoje vlastné, ideálne kyslé prostredie. Meranie je len pre vašu istotu, aby ste pochopili, proti čomu stojíte. Takže, ideme kopať. Ako má vyzerať ideálna jama pre čučoriedku? Mnohí robia chybu, že vykopú jamu hlbokú len tak, aby sa do nej zmestil kvetináč z obchodu. To je zúfalo málo. Koreňový systém čučoriedky nerastie do veľkej hĺbky, ale skôr sa rozrastá do šírky, plitko pod povrchom zeme. Preto musí byť jama široká, nie extrémne hlboká. Ideálne by mala mať priemer aspoň 80 cm a hĺbku približne 40 až 50 cm. Predstavte si to, ako keby ste budovali malý, plytký bazén pre korene vašej rastliny. Týmto im poskytnete dostatok priestoru na to, aby sa v najbližších rokoch mohli slobodne rozrastať. Ak by ste vykopali len malú jamku, korene by čoskoro narazili na tvrdú a nekyslú okolitú hlinu, zastavili by svoj rast a rastlina by začala chradnúť. Venujte preto kopaniu trochu času. Tento priestor je pre ňu domovom na celé 10 ročia. Teraz prichádza trik, ktorý používajú skúsení záhradkári, aby zabránili okolitej pôde neutralizovať tú našu krásnu kyslú jamu. Keď už máte vykopanú jamu, je veľmi dôležité ju odizolovať. Prečo? Pretože okolitá zemina a tiež dažďová voda, ktorá ňou preteká, by časom vyplavili kyslosť z nášho špeciálneho substrátu. Ako na to? Po obvode vykopanej jamy, teda na jej steny, umiestnite hrubšiu plastovú fóliu.
Môžete použiť napríklad nopovú fóliu, ktorú používajú stavbári. Pozor, veľmi dôležitá vec. Fóliu nedávajte na úplné dno jamy. Dno musí zostať voľné, aby mohla prebytočná voda voľne odtekať. Ak by ste izolovali aj dno, vytvorili by ste akvárium, rastlina by stála vo vode a jej korene by jednoducho zhnili. Predstavte si to ako taký ochranný prstenec okolo jamy, ktorý drží zlú zeminu vonku a tú našu dobrú pekne vo vnútri. A čím teraz túto veľkú jamu naplníme? Tu prichádza na rad ten najdôležitejší nákup – kyslá rašelina. Toto nie je miesto pre kompromisy a nezachráni vás ani bežný záhradnícky substrát, ani váš domáci kompost. Musíte si zadovážiť čistú, vrchoviskovú kyslú rašelinu bez akýchkoľvek pridaných hnojív s pH hodnotou okolo 3 až 4. Na jednu takúto jamu budete potrebovať približne 100 až 150 litrov rašeliny. Je to veľa, ja viem. Ale rašelina je pre čučoriedky ako pre nás vzduch. Je ľahká, dokonale prevzdušnená, drží vlhkosť a hlavne má to správne kyslé pH. Je to ten najlepší základ. Mýtus o tom, že rašelinu môžeme nahradiť napríklad len opadaným ihličím zo stromov, bohužiaľ nefunguje. Ihličie je síce kyslé a je to skvelý doplnok, ale neposkytne koreňom takú štruktúru, akú potrebujú. Rašelina je jednoducho absolútnou nutnosťou pre váš úspech. Aby sme ale vytvorili úplne dokonalý domov, samotná rašelina by časom mohla príliš zľahnúť a stať sa ťažkou. Preto musíme vytvoriť zmes, taký náš tajný substrát. Predstavte si, že pečiete ten najlepší koláč a potrebujete správne ingrediencie. Do čistej kyslej rašeliny primiešajte drvenú kôru z ihličnatých stromov, ideálne borovicovú. Pridajte aj trochu hrubšieho piesku. Zvyčajný pomer je zhruba 70% rašeliny, 20% borovicovej kôry a 10% piesku. Kôra zabezpečí, že pôda zostane vzdušná aj po niekoľkých rokoch a počas jej pomalého rozkladu bude postupne uvoľňovať jemné kyslé látky do pôdy. Piesok zas pomôže s odvodnením. Všetko to dôkladne premiešajte priamo v jame, až kým nevznikne ľahká, nadýchaná a krásne voňajúca lesná zmes. V takejto posteli sa budú korene čučoriedky cítiť doslova ako v bavlnke a porastú neuveriteľnou rýchlosťou. Teraz sa pozrieme na samotnú sadenicu, ktorú sme si priniesli z obchodu. Ešte predtým, ako ju vôbec vytiahnete z kvetináča, musíte urobiť jednu vec, na ktorú mnohí zabúdajú. Čučoriedky v obchodoch často stoja dlho na poličkách a ich koreňový bal môže byť veľmi preschnutý. Rašelina v kvetináči, keď raz vyschne, sa správa trochu ako špongia, ktorú zabudnete na slnku. Odmieta prijať vodu. Preto zoberte celý kvetináč so sadenicou a ponorte ho do vedra s vodou. Nechajte ho tam ponorený pokojne aj 20 alebo 30 minút. Uvidíte, ako z neho budú stúpať bublinky vzduchu. Predstavte si to, ako by ste rastline dopriali poriadny osviežujúci kúpeľ po dlhej ceste z nákupného centra. Až keď z nej prestanú vychádzať bublinky, znamená to, že koreňový bal je dokonale nasatý vodou a je pripravený na ďalší krok. Nikdy, ale naozaj nikdy, nesaďte suchú sadenicu. Vybrali sme rastlinu z kvetináča a teraz musíme vyriešiť jeden veľký problém. Ak bola rastlina v kvetináči dlho, jej korene sa začali točiť dookola a vytvorili taký pevný, zmotaný úzol. Ak by ste ju takto jednoducho vložili do zeme, korene by pokračovali v raste do kruhu, rastlina by sa zadusila vo vlastných koreňoch a časom by odumrela. Tu musíme byť trochu drsní. Vezmite koreňový bal do rúk a nebojte sa ho zo spodu a po bokoch rukami mierne roztrhať a uvoľniť. Rozpleťte tie zmotané korene smerom von. Predstavte si, že im takto ukazujete smer, ktorým majú v novej jame rásť. Nemusíte sa báť, že rastline ublížite. Naopak, toto jemné poškodenie a uvoľnenie je pre ňu ako signál k tomu, aby začala aktívne tvoriť nové, zdravé korene, ktoré preniknú do našej pripravenej rašelinovej zmesi.
Toto je jeden z najdôležitejších detailov, ktorý pri sadení nesmiete vynechať. Poďme sadiť. Uprostred našej pripravenej jamy vyhlbíme menšiu jamku presne pre našu sadenicu. A tu prichádza veľmi dôležitá otázka. Ako hlboko ju máme zasadiť? Pravidlo pri čučorietkách je trochu iné ako napríklad pri paradajkách. Rastlinu zasadíme presne do takej istej hĺbky, v akej rástla v pôvodnom kvetináči. Možno maximálne o 2 až 3 cm hlbšie, ale určite nie viac. Ak by ste čučoriedku tzv. Utopili a zasadili ju príliš hlboko, jej spodné púčiky a drevo by začali v zemi hniť a rastlina by uhynula. Korene čučoriedok potrebujú dýchať. Potrebujú vzduch blízko pri povrchu. Vložte teda uvoľnený koreňový bal do jamky, jemne prisypte okolitý substrát a zľahka ho rukami pritlačte. Nepoužívajte nohy a nešliapte po zemi okolo rastliny plnou váhou, aby ste nevytlačili všetok vzduch z tej krásnej, nadýchanej rašeliny, ktorú sme tak prácne namiešali. Keď je rastlina pevne v zemi, musíme ju poriadne zaliať. A keď hovorím poriadne, myslím tým naozaj bohato. Voda pomôže usadiť substrát okolo koreňov a odstráni vzduchové medzery. Ale pozor na to, akú vodu použijete. Čučoriedky neznášajú vápnik a chlór. Ak by ste ich pravidelne polievali tvrdou vodou z vodovodu, veľmi rýchlo by ste zničili kyslosť pôdy, ktorú sme prácne vytvorili rašelinou. Ideálnym a v podstate jediným správnym riešením pre dlhodobý úspech je dažďová voda. Predstavte si dažďovú vodu ako tekuté zdravie pre vaše rastliny. Zbierajte ju do sudov vždy, keď prší. Pri samotnom sadení, po tom prvom udupaní zeme, nalejte okolo kríčka pomaly aj 10 litrov vody. Nechajte ju vsiaknuť a potom zalejte znova. Substrát sa musí spojiť s koreňmi v dokonalej harmónii. Teraz prichádza krok, ktorý veľa ľudí považuje len za estetický doplnok. Ale pri čučorietkach je to životná nutnosť. Je to mulčovanie. Celý povrch pod kríkom musíme zakryť vrstvou mulču. Ako najlepší materiál sa osvedčila čistá borovicová kôra. Nasypte ju okolo rastliny vo vrstve hrubej aspoň 5 až 10 cm. Prečo to robíme? Borovicová kôra má hneď 3 zázračné funkcie. Po prvé, udrží v pôde vlhkosť, pretože slnko ju nebude priamo vysušovať. Po druhé, zabráni rastu buriny, s ktorou by plitké korene čučoriedky len veľmi ťažko bojovali o živiny. A po tretie, kôra sa pomaličky rozkladá a udržuje prirodzenú kyslosť povrchu. Mnoho ľudí robí tú chybu, že ako mulč použijú pokosenú trávu. To nerobte. Tráva pri rozklade vytvára teplo a úplne iné chemické prostredie, ktoré našim kyslomilným rastlinám skôr ublíži. Použite poctivú kôru a vaša rastlina bude ako v lesnej rozprávke. Máme zasadené, namulčované a teraz by mnohí najradšej hneď utekali pre vrecko s hnojivom. Veď chceme, aby rástla čo najrýchlejšie však? Tu vás musím zabrzdiť. Hnojenie bezprostredne pri jarnej alebo jesennej výsadbe môže napáchať viac škody ako úžitku. Korene čučoriedky sú po presadení v šoku. Sú krehké a citlivé. Ak by ste im tam hneď nasypali silné minerálne hnojivo, mohli by ste tie jemné korienky doslova spáliť. Predstavte si, že ste práve zabehli maratón a niekto by do vás začal tlačiť ťažké jedlo. Potrebujete najprv vodu a čas na zotavenie. Preto pri samotnom sadení nepoužívame žiadne silné hnojivá. Počkáme aspoň 3 alebo 4 týždne, kým sa rastlina zakorení a začne tvoriť nové lístky. Až potom môžeme použiť špeciálne hnojivo určené výhradne na čučoriedky. Tieto hnojivá totiž neobsahujú vápnik a podporujú kyslosť pôdy. Existuje však jedna vec, ktorú môžete pridať už pri samotnom sadení a je to niečo ako legálny doping pre rastliny. Ide o mykorhýzne huby. O čom to hovorím? Sú to prospešné pôdne huby, ktoré žijú v úzkej symbióze s koreňmi rastlín. V prírode sú tieto huby všade a práve vďaka nim dokážu čučoriedky v lese prežiť.
Vy si môžete tieto huby kúpiť v záhradníctve vo forme prášku alebo granulátu. Pri sadení stačí prisypať trochu tohto prípravku priamo na korene, kým ich zasypete hlinou. Tieto huby sa napoja na koreňový systém a vytvoria rozsiahlu podzemnú sieť. Predstavte si to ako taký podzemný internet, cez ktorý huby dodávajú rastline vodu a živiny, na ktoré by jej vlastné korene nikdy nedosiahli. Výmenou za to im rastlina poskytuje cukry. Použitie mykorhýzy môže zvýšiť odolnosť a úrodnosť vašej čučoriedky o stovky percent. Je to tajomstvo profesionálov, ktoré sa oplatí poznať. Rozostupy medzi rastlinami sú ďalšou nástrahou. Keď si prinesiete tie malé, rozkošné 30 cm kríčky domov, zdá sa vám, že ak ich zasadíte pol metra od seba, bude to v poriadku. Lenže kanadská čučoriedka nie je žiadny trpaslík. Dospelý krík môže narásť do výšky aj necelých 2 metrov a jeho šírka môže byť pokojne 1,5 metra. Ak ich nasadíte príliš husto, o pár rokov do seba vrastú. Vznikne hustá, nepreniknutelná džungľa. K listom sa nedostane svetlo, vnútro kríkov nebude presychať po daždi a veľmi rýchlo sa objavia hubové choroby a plesne. A úroda? Tá bude minimálna, pretože plody sa bez slnka nevytvoria. Správny rozostup medzi kríkmi čučoriedok by mal byť minimálne 1,5 metra, ideálne až 2 metre. Predstavte si ten priestor, ktorý budú potrebovať o 5 rokov a dožičte im dostatok miesta na dýchanie už dnes. Poďme sa pripraviť na jednu z najťažších vecí, ktorú budete musieť ako pestovatelia urobiť. Znie to kruto, ale musíme to urobiť pre dobro rastliny. V prvom roku po výsadbe, keď sa na vašom mladom kríku objavia prvé krásne kvety, budete ich musieť odtrhnúť. Áno, počujete správne. Viem, že sa tešíte na prvú úrodu, ale je to veľká chyba nechať ju rodiť okamžite. Mladá rastlina by všetku svoju energiu vložila do vytvorenia 5 či 10 bobúľ. Lenže my potrebujeme niečo iné. Potrebujeme, aby všetku energiu presmerovala dolu, pod zem, do budovania silného koreňového systému a do tvorby nových výhonkov. Ak obetujete úrodu v prvom roku, rastlina sa úžasne zakorení, zosilnie a v nasledujúcich rokoch vám túto stratu vráti v podobe kilogramov a kilogramov ovocia. Vydržte to pokušenie a dajte rastline čas nabrať silu. Čo ale robiť v prípade, že máte doma úplne katastrofálnu, tvrdú, ílovitú a vápenatú pôdu a bojíte sa, že ani vykopanie jamy a rašelina by z dlhodobého hľadiska nepomohli? Alebo čo, ak vôbec nemáte záhradu a máte len balkón či terasu? Mám pre vás dobrú správu. Kanadským čučoriedkam sa vynikajúco darí aj pri pestovaní v nádobách a veľkých kvetináčoch. V skutočnosti je to často jednoduchšie na kontrolu pôdy. Potrebujete len dostatočne veľkú nádobu, aspoň s objemom 50 až 70 litrov. Na dno dáte drenážnu vrstvu, aby voda nezostávala stáť, a celú nádobu naplníte našou kyslou zmesou z rašeliny, kôry a piesku. Takto máte nad prostredím 100% kontrolu a žiadna zlá okolitá zemina vám rašelinu nezničí. Predstavte si ten luxus. Mobilný čučoriedkový sad, ktorý si môžete presunúť za slnkom presne tam, kam potrebujete. Je to ideálne riešenie pre moderné mestské pestovanie. Na záver tohto hlavného bloku ešte jedna nesmierne dôležitá drobnosť. Ochrana úrody pred nevítanými hostiami. Keď vašu rastlinu úspešne zasadíte, zalejete a ona konečne počase začne rodiť, priláka pozornosť. Vaše obrovské, modré, slnkom zaliaté čučoriedky nebudú lákať len vás. Pre vtáky, ako sú drozdy alebo škorce, je to neodolateľná hostina. Dokážu ošklbať celý krík v priebehu jediného dňa, presne vtedy, keď sa vy chystáte na zber. Preto si už vopred pripravte ochranné siete. Nemusia to byť zložité konštrukcie. Stačí sieť proti vtákom, ktorú prehodíte cez krík v čase, keď začnú bobule meniť farbu zo zelenej na modrú. Upevnite ju k zemi tak, aby sa do nej vtáky nezamotali, ale aby sa nedostali dnu. Bola by obrovská škoda, ak by všetka tá námaha,
tá pripravená jama, namiešaná rašelina a vaša starostlivosť skončila v bruchu jedného krdľa operencov. Chráňte si svoje dielo. A sme vo finále. Vidíte, pestovanie čučoriedok nie je žiadna veda. Stačí len poznať pravidlá ich hry. Ak im doprajete slnečné miesto, správneho partnera na opelenie, a to najdôležitejšie, dokonale kyslú a prevzdušnenú pôdu plnú rašeliny, odvďačia sa vám. Predstavte si, že jeden zdravý a dobre zasadený krík vám môže priniesť 5 až 8 kg úžasných čučoriedok každý jeden rok. A čo je na tomto najlepšie? Ak ho teraz zasadíte správne, môže vo vašej záhrade prosperovať a rodiť plody aj 20 či 30 rokov. Je to investícia do zdravia, ktorá sa oplatí na celý život. Nezabúdajte na pravidelnú zálievku dažďovou vodou a hrubú vrstvu mulču. Dúfam, že vám toto video pomohlo a že už zajtra sa pustíte do prípravy tej správnej jamy. Ak ste sa dnes dozvedeli niečo nové, budem veľmi rád, ak kliknete na tlačidlo odoberať, dáte videu like a pomôžete tak nášmu kanálu rásť. A na záver mám pre vás otázku, na ktorú mi odpovedzte dole do komentárov. Aká je vaša absolútne najobľúbenejšia odroda čučoriedok a aké s ňou máte skúsenosti? Teším sa na vaše odpovede. Prajem vám bohatú úrodu a vidíme sa pri ďalšom videu.